potrebuje len jednu jedinú šancu. Dám vám na to 48 hodín. A pomocnú ruku. Vieš preveriť tú značku alebo nie? Aby vyhrala súboj s časom. Teraz naozaj bojujeme o každú minútu. To všetko sú leňochody. A rozlúskla záhadný prípad. O nie, príliš rýchlo, drž sa! Navštívte z vašej obývačky úžasný Zootropolis. V piatok o 20:35 na Jojke.